Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Dnes tu mám svojho kvázi učňa Andreja, ktorý má záujem o chov včiel. Už párkrát so mnou na včelnici bol. Jednak prvýkrát sme zistili, či nie je alergický na včely. Dostal jedno žihadlo, bolo to v pohode. Druhýkrát sa len pozeral. Tretíkrát už jedno včelstvo robil. No a dneska samozrejme, že ja si im trošku oddychnúť, tak dneska ide robiť ďalšie. Dneska mu robiť dve včelstva, čiže už vie, čo ako má robiť, že on bude pracovať pod mojim vedením. Samozrejme, že keď sa pozriete na nás, vidíte, že dlhý, široký už nám chýba, bystrozraký nám chýba, ale srandy bokom. Dobre, Andrejko, ideme na to. Páči sa, tu máš. Ďakujem sa pekne. Rozprávam ja. To, čo vždy, jak to vždy robíme, čiže bedník pozrieš a potom sa pozrieme do plodiska. Samozrejme, aby si sa vyvaroval mojím zlozvykom, tak musíš sa naučiť, že vždy, keď pracuješ, si plásty musíš odkladať do nejakej rojnice. Tento kuchni. Ty si pozri, plodisko, medník, každý rám, kde si vyberie, jak to ja hovorím, tak odím. Inak je veľmi dobré, že nie alergický, minule robil len v tričku, takže super. Minule bolo teplejšie. Ale. Pomalič štúžer, pozri a necvaj odlož, tak slniečko musí na dne bunky svietiť, tak odlož si ho a pozrieme sa na ďalšie plásty. To vyzerá celkom slušne inak, jak to hodnotíš? Prvý bol ľahší, ale vyzeral by pekne, vidíme ďalšie, aké budú, tento bude trošku ťažšie. Aj to je čerstvá sladina, to ešte neviečkovali. Potom, keď nájdeš taký pekný zaviečkovaný, prehodíme ho sem do zberného vrtníka. No, ťažší. No, ten je fajnový. Môžeš trošku triasť včely. Tak. Takto keď máš, Andrej, takto si ti budeš strácať. Takto to ja robím teda, že takto si dáš na... A takto na tých svojich rukách, aby si to... Vieš, lebo keby si to len buchol, tak môže sa zlomiť tá bočná latka. Tuto vrátime späť, no? Áno, vráť medzi stienku, aj u semných vedla. Tak, a potom si pozri také 2-3 plásty, ktoré budú také... Také, že nebudú mednými prínosmi, lebo tu je matka, tu musíme prehodiť niečo, čiže ten plásty aj hneď odlož, ten prehodíme do plodiska. Tam. Aj ten je taký ťažký, zavečkovaný. Áno, tak oklep ho a dáme ho do zberného medníka. Keď aj nejaké včely zostanú, nevadí. Takže sa. To si daj, Andrejko, do tej rojnice. Do rojnice. A už máme 4 zberné medníky. Tam máme prínosy. Vždy treba aj sa na... Plot zavečkovaný. Áno, nechaj naspäť, no to sme preto minule prekladal. Že v tomto prípade dáme, môžeme aj dve medzistienky, lebo je značka, prevesiť dole, ale musíme určite nejaké 2-3 rámiky dať hore. Ešte plot a prínosy. A ešte sa vráť, zabudol si, tu pravo dole máme čo? To zrušíme. Zrušíme, uvidíme, či to bude len v medníku alebo v plodisku. Okay. Ak by náhodou bola matka v rojovej nálade, tak dneska nebudeme robiť odloženca, ale zvolíme inú taktiku. Zoberieme matku do klietky do včelami. Hlavne tam pozrite, nie sú tam vajíčka, lebo niekedy môže sa stať, že buď matka preleze, alebo tú matku ja prehodím.
Čiže to je také dôležité, preto aj tú prehľadku robíme kvôli tomu, lebo sa môže stať, že dáš človek materskú mliečku, alebo troška sa vyhne materská mliečka, alebo ako zasúva, tak je s tým trošku problém. A potom je matka v medníku a vždy treba pozrieť, hlavne aby tam neboli matečníky, zlikvidovať ich a pozrieť hlavne, či tam nie sú vajíčka, vieš. Na dne bunky, vždy si ju daj tak, aby si videl to slnko, jak som ti hovoril, tak slnko nech svieti na dne bunky a potom už je dobre. Dobre, pozri si poslednú. Ti hodím volať do domáka. Hlas, hovor, čo vidíš? Medík zaviečkovaný a prvý nosí, neviem, či to sú staré zásoby, alebo... Tak, to je taký mix. Mix, ale... Dobre, tak si sprav v strede ešte, nechaj to si nechaj tam. Uh-huh. To si sprav v strede, aby si mohol prehodiť. Dobre. Teraz... Takto si ho troška od a daj si ho sem. Ty si vysoký, ty by si mohol mať aj 13 stavky, tam není problém. Ty nižší. Dobre. To trošku ho rozbítam. I keď náhodou nie je treba takto pohrkať. Vyšší. To je len obyčajná príliš brána. Aha, to je táto. Tak. Máš veľa druhov tých. Hej, hej, no toto bolo čistá. Len strás včeli troška nad tým. Tak, na bok. A kde ten krajný zámek, druhý si sa zrno. Potrebujeme nájsť vajíčka, matku, pozrieť sa, či... Musím si stoličku dať. Tak... Môžem to nižšie s tým. Vajíčka vidíme, nevidíme. Nevidíme vajíčko. Dobre, tak si ju daj sem na kraj. To bude ten ju daj, Andrej, si ju pozriem ešte. Vidím nás pekne. Troška sú len. Keď už to máte v rukách, je to už také rýchlejšie, ale keď začínate, tak pokiaľ človek sa naučí chytiť tie grify, čo, ako chytiť, nie je to jednoduché. Potom tá prehliadka trvá dlhšie. Dobre, daj, pozri si krajiny, Andrej. Áno, tu je pekný plát, ten to môžeme aj prehodiť. Lebo to je plot. Plus pel. Toto je pekný plát na prehodenie. Úplne bez matky. Ideál. Pel zaviečkovaný, to hneď aj prehadzujeme. Pôjdem ďalej. Prehadzujeme. Ponesie aj larvičky už. Čakaj, daj pozri ďalší. Aj tento, sme tam dospeli, čo? Aha. Tady je pel vlastne. Čo sa? Ďalší plást. Lebo tu toho najlepšie prehľadá také plásty, kde máš pel, kde máš... Ano. Zaviečkovaný plot. Toto nie je o čom, toto je jednoznačne bez matky. Tu sa pozrieme, tuto je pekne vidieť tancujúca včela, ako tancuje. Tuto tancuje, vrtí sa osmičkový tanec a tým pádom pomocou osmičkového tanca
informuje svoje sestry o tom, že našla znášku. A na základe toho, ako rýchlo sa točí, koľko tých osmičiek spraví a akú pachovú stopu nese, tak potom tie včely vedia, kade majú lietať, ktorým smerom, ako ďaleko a čo majú hľadať. Čiže to vidíte, niekedy je viacej tých včel, ktoré tu tancujú na tom pláste. Tu máme dole larvičky. To daj naspäť. No. Nedávaj ho úplne na kraj, daj si ho tak druhý. Na kraj dáme taký, kde bude ešte pel. Jasne. Dva sme prehodili. A kľudné sú, nie? Dobre, fajnovo sa ti robí. Áno. Ono to je dobre vždy získať taký ten, takúto pozitívnu informáciu, že je to mierne. Lebo keby ťa pichlo hneď, ak prídeš, tak asi by sa to moc nepáčilo. Áno, ja som zatvorený okay. Plot, aj otváraný plot. Ďalší plást, ktorý keď nebude tá matka, môžeme prehodiť. V prípade víš, ak si ja robím, že sem tam si... Tak, môj. A ty pozeraj, to už tá matka neprehodí. Neboj sa, neprehodí. Že ja mám dozor nad Andrejom a môj otec má dozor páči nad sa, mnou, tak matku. To býva. Jasné. Učíme sa odkusnejších. Pekné kľudničky, krásne. No, to bude úplne super na prehodenie. To môžeme úplne v pohodičke prehodiť. A tým pádom máme dosť priestoru. Tam budú asi vajíčka, všade čo? Aj larvičky sú. Larvičku som zatiaľ nevidel. Tu máme vlastne plot, máme tu matečnú alebo materskú misku. No teda miska, to je nič. Urobíme aj priestor. Tu larvičky sú tam, za misku ani plot. Larvičky sú dobre. Tu sa nám vlastne, toto je čo? To sa nám robí... Toto je trúd. Ty trúd. To sú také hrbolatý plot trošku. Oni bývajú po okrajoch, alebo na stojebnom rámiku. Tak, kúkni ty. Ja tu matku nevidím. Dobre, daj naspäť. Nevadí však, bude, nebude, nebude, no čo? Tak dajú na kraj, z toho si spravíš potom takýto stajný, teraz si ho troška nevidí, hop. Toto bol prázdny plást, tu sme boli čo mali. Toto boli takisto vajíčka. Teraz si ho takto troška ešte prestriedáme. Toto si dáme sem, medzi stienku. A tu má ona aj priestor. Dobre, poď na tieto. No. Dobre. Pekne larvič, tak to usporiadame. Tu som zrušil, a to je asi, čo máte, máte tá kašička, či tu som zrušil na kašičku? Áno, to je trošku kašičky, ale dneska ich dobre, dneska tie včely dobre
zamestnáme. Hop, nič. To sa stáva, vieš, že dnešky je ťažko nájsť tú matku, vieš, to nie je také jednoduché. Je skutočne, pokiaľ človek to chytí do tých rúk a pokiaľ... Áno, je to také... Áno, že to trvá roky. Nie je to jednoduché. A toto je dôkaz toho, že aj vy, čo chcete začať včeláriť, vidíte, že už to robíme vyše 10 minút možno. A že jedno, dve včelstvá sú... V začiatku vám to trvá dlho. Čiže treba povedať dnes, že včelárenie pre tých, ktorí ešte nezačínajú, nie je len o tom, že dám úly a vytáčam med. Sú to hodiny, hodiny, hodiny hlavne prehliadok, prípravy, protirových opatrení. Čiže to včelárstvo nie je, je veľmi, veľmi časovo náročné s tým, že ten čas je rozložený to gro prác hlavne na mesiac apríl, máj, júl. No čo, nepodarilo sa nám nájsť? Nie, ja som ho aspoň nevidel. A horšie je, že ty si mladý, to je bolo v pohode. Ale ani ja som ho ešte nevidel, a to je väčší problém. A možno bolo, kde nám ušla. Niektoré matky sú také, také rýchle, niektoré sú ani není moc výrazné. Samozrejme, že neoznačené sú všetky. Takže potom sa môže stať, že to človek prehliadne, nevadí. Nevadí, jen tam by nemala byť, keď tam bude, bude klásť v medníku, nič sa nedieje. A, nejaký klásť, máme sem, to nesem. No a samozrejme, že potom treba Andrej pozrieť ešte aj sem náhodou, či nám tá matka nezliezla, lebo aj to sa môže stať, bola by to škoda. Dobre, troška si zafúkaj. No a vo sebe rozkúdi, kde máš. Dobre, dám riešku. A, náčka. Fúknem. Trošku im fúkni, ale musíme ho skúriť, lebo... Tak, vždy aj pozor, aby to liehalo, aby náhodou potom troška ešte na seba. Tak. A záver. Takže, priatelia, toto bol môj kamarát, vlastne vzdialená rodina, ktorým sme robili takzvané, už sa učíme včelári, samozrejme ja sa učím jeho učiť a on sa učí chytať tie prvé skúsenosti. Čiže platí to, čo som vždy hovoril, mať nejaké vedomosti, ale vždy si nájsť toho včelára, aby ste si prešli jednotlivými obdobiami, skúsili si, ako reaguje vaše telo na žihadlá. Čiže tie prvotné informácie sú veľmi dôležité. No a opäť tu máme návštevu naše školské trávky, ktoré ste videli aj na videu, čiže ekologické kosačky. Idem ich ja vyhnať a vidíme sa pri ďalšom videu. Ajte sa.